Ja nenatočím nič. Vybitý tam to. Čo točím? Ty fotíš, my točíme. Milí naši muklovia, milí študenti, kolegovia, vážený profesorský zbor. Všetkých vás srdečne vítame na našom záverečnom programe na ukončení školského roku, prvého turnusu Lualen 2015 Čarovanie na Rockforte. Chceme vám veľmi pekne poďakovať, že ste prišli po vaše ratolesti. Chcem vám veľmi stručne povedať priebeh našeho tábora a potom vám predvedieme tie najkrajšie prvky, ktoré nám všetkým utkoli v srdiečkách z toho, čo sme tu prežili. Celý tábor bol jedným slovom fantastický. Mali sme úžasné počasie, pršalo nám jeden jediný deň, čo sme všetci potrebovali. Mali sme to prvé dni veľmi horúco, ale určite nie tak horúco ako v idole mestách. Ten deň po daždi sa príjemne schladilo, až dneska sú zasa teploty takéto príjemné letné. Takže počasíčko, ešte sme takéto krásne počasie na Luálne deň mali, odtedy ho robíme 7 rokov, 8. Takže toto bolo veľmi dobré, super, fantastické, stále sme boli na čerskom vzduchu. Neboli tu žiadne vážnejšie problémy zdravotné, až na jeden jediný prípad, otecko vie, nič vážne a vybehli nám teplotky, absolvovali sme aj lekárskú pohotovosť, bolo to ku koncu